No nejde o to, ale prečo by, povedzte mi jednu vec, prečo by Mazurek ľudia si to vyberú. Nemohol byť ministrom vnútra? Ľudia si to vyberú. Ľudia si to môžu vybrať a to je to, čo som iba povedal, že vlastne tak naozaj, a Adrián správne poznamenal, že ak mohol byť Matovič predsedom vlády, je možné úplne všetko. Hoci teda porovnanie s Mazureka s Matovičom je úražka pre Mazurika, samozrejme. Áno. Pretože nič horšie neexistuje. No to sme si vedomi, ale napriek tomu vidíte, ľudia na Slovensku ešte stále tomuto človeku veria. No ale vec je tá, že to je výsledok demokracie. Sú ľudia, ktorí chcú veriť takémuto niečomu. Viete, máte nejaký švédsky syndrom, máte ľudí, ktorí proste, ženy, ktoré muži tlčú od rana do večera a ich stále milujú. No tak bohužiaľ tak to proste funguje a v demokracii to inak nebude. A myslím si, že on sa dokonca stáva lídrom opozície. Keď si všimnete celú kampaň, ktorú teraz robí Saska, alebo narratív, aký sa zmenil v rámci progresívneho Slovenska, oni sa všetci snažia napodobiť Matoviča. Ja si myslím osobne, že v podstate oni sa pripravujú na tom, že by chceli znova, aby bol ich premiér. Pretože Šimečka sa cíti slabý, tak oni sa snažia napodobovať v tých svojich všetkých vystúpeniach